Halo priatelia moji milí, máme 12. júl 2025 a dnes budem hovoriť o aktuálnych udalostiach, ale na začiatku vám poviem taký príbeh, ktorý ľudia, ktorí ma sledujú, ktorí počúvajú moje tarotové výklady, tak určite ho poznáte. Tento príbeh sa nám však teraz veľmi hodí a vysvetľuje vlastne energie, ktoré aktuálne sú a témy, ktoré ľudia riešia. Takže poďme na tento príbeh. Bol raz jeden kráľ, ktorý mal 3 synov a keďže tento kráľ bol už starý, tak sa rozhodol, že bude kráľom jeden z jeho synov. Jeden z jeho synov prevezme trón. Ktorý to však bude? Má 3 synov, aby to bolo spravodlivé. Tak jedného dňa dal synom takúto úlohu. Priniesol im semiačka a povedal im, že trón prevezme ten syn, ktorý za 2 roky, počas ktorých bude kráľ na cestách, ktorý sa postará o tieto semiačka. Takže synovia sa mali postarať o tieto semiačka. Keď sa kráľ vráti po 2 rokoch, tak trón získa ten, ktorého semiačka budú najzachovanejšie. Ano? Takže kráľ odišiel, nechal im tie semiačka a synovia rozhutovali. Prvý syn zatvoril semiačka do takej železnej skrinky a hovoril si, musia byť zakonzervované, uskladnené. Takže vlastne tie semiačka asi za pol roka mu vyschli v tej železnej truhlici. Druhý syn vlastne si povedal, že neurobím takú chybu ako môj brat. Pôjdem na to inak. Ja tie semiačka pojmem ako investíciu. Takže prišiel na trh, predal semiačka, za nich získal peniaze a tie dal do krabičky, do nejakej truhlice. Tretí syn bol z nich najmudrejší, pretože zasadil tieto semiačka a keď sa kráľ vrátil, tak v záhrade ho čakali krásne kvety. Poučenie tohto príbehu. Prvý syn sa zameral na prvú čakru a veci konzervoval. Áno, to je to lipnutie. Uchovávať úspory, peniaze, zásoby, veľa potravín v mrazničke, istoty, byty na prenájom, neviem čo všetko. To je skutočné lipnutie na materiálnom svete. Nehovorím, že nemáme mať nič a máme všetko minúť a stať sa bezdomovcami, to nie. Ale vo všetkom musí byť stred, nejaká hranica. Takže vždycky by sme mali myslieť aj na tú spirituálnu časť a samozrejme žijeme aj v hmote, takže je to naozaj tak. Peniaze by sa ale mali stať prostriedkom, nie cieľom. Takže toto je také prvočakrové, chceme veci zamykať, uchovávať, dávať do trezoru. To sú tie istoty, o ktorých tak ľudia veľakrát točia. Áno? Druhý vlastne z tých synov bol o čosi múdrejší, zobral to ako investíciu, ale stratil vlastne tie semiačka, pretože tie semiačka v tej rídzej podobe sa mali uchovať a mali ešte vyrásť. Takže títo 2 synovia vlastne nepochopili nič, lebo jeden to uskladňoval a druhý to predal. V konečnom dôsledku opäť z toho získal nejakú hmotu, ktorú zavrel do tej krabičky. Áno. Tretí z tých synov, ktorý získal to kráľovstvo nakoniec, pretože kráľ mu prenechal to kráľovstvo, tak bol z nich najmudrejší. Vysadil tie semiačka, z nich vyrástli krásne kvety. Áno. Takže semiačka mali svoj účel, ako keby. Čiže čo by som tým dnes chcela povedať, aby sme to všetko brali ako určitý rast. Pretože častokrát ľudia sa boja do seba investovať
a hovoria, túto ešte potrebujem deti vyživiť, túto ešte potrebujem toto, túto potrebujem ešte byt prerobiť, túto potrebujem si nové auto kúpiť. Ale mali by sme sa sústrediť aj na nejaký rast duše. Takže častokrát mi chodia ľudia na konzultáciu takí, ktorí presne vedia, čo by s tými peniazmi urobili. Chceli by sa zamerať na nejakú oblasť zo svojho života, majú aj predstavu, že by to potom možno skúsili zdieľať, ale stále tam majú toto. Musí mať tie istoty, musí mať tie úspory a tak šidia, škudlia, šetria, nechávajú si prevrtať aj koleno za 50 centov. A vlastne ten život im uteká. Čas nám všetkým uteká a sme tu iba na chvíľu. Samozrejme, tá duša potom pokračuje cestu, ale my by sme mali tento čas nejako starostlivo využiť. Tak, teraz vlastne ešte nadviažem na ten včerajšok, na včerajšie moje video, pretože mi písali aspoň 3 ľudia, ktorí vlastne mali byť v tom onom lietadle. Takže ešte raz opakujem presne, čo sa stalo. Slováci nasadli do lietadla v Bratislave, chceli ísť na Sardíniu, odviezli sa na to oné letisko, ale vlastne to lietadlo ich odviezlo na iné letisko, pretože na tom letisku, na ktorom malo pristáť to lietadlo, tak vznikol požiar. Prišli na to druhé letisko, to lietadlo tam pristálo a z nejakých dôvodov sa nedalo otvoriť. Ľudia 4 hodiny čakali v lietadle bez vody, bez jedla, navyše bez klimatizácie a prosto chlapi už mali taký pocit, že jednoducho začnú to sklo rozbíjať. No a potom tam odpadla údajne nejaká pani, pre ktorú prišla sanitka, takže všetko sa urýchlilo. Po 4 hodiny to boli, vyše 4 hodín. Toto sa stalo vlastne 10.7.2025 večer. Ja som tento dátum dávala ľuďom do pozornosti, hovorila som silný spln v deštruktívnej, veľmi čistiacej nakšatre. Áno, očista. To som hovorila o tých vodách Apas, božstvo Apas. Všetko, čoho sa dotkne, sa vyčistí. Čistička. Takže bol ideálny čas na nejaké pôsty, prácu s telom, meditácie, všetky duchovné praktiky a aj napojenie na telo. Takže ozvali sa niekoľkí ľudia, ktorí naozaj mali byť v tom lietadle a prosto áno, bolo to tak, že tá cena tej Sardínie proste bola vysoká, bola taká, aká bola. Ľudia čakali na ten last minute, že ten zájazd pôjde dole a cesta klesne, no, ako sa to zvyčajne robí. Lenže bolo 9.7. a na chvíľku to bolo znížené a potom opäť to vrátili naspäť. Takže ľudia začali rozmýšľať, že si to už kúpia, ale potom sa to vrátilo naspäť tá cena, niekto to dal naspäť ako keby na tú pôvodnú cenu. No a tam to vlastne uchránilo mnoho ľudí, ktorí si povedali, že na to skrátka nemajú. Dnes by som chcela vám povedať aj to, že niekedy možno nemať na niečo peniaze znamená určité šťastie. A áno, niekedy tak strašne veci chceme a tak strašne chceme niečo iné vidieť a tak strašne o tom snívame. Ale svojím spôsobom nás ten vesmír chráni. Áno? Takže preto som vám vlastne povedala na začiatku ten príbeh o tých 3 synoch, pretože áno, prosto niekedy nemusíme mať vysnívanú dovolenku a niečo, čo sme si vysnívali. Možno to ani nepotrebujeme a možno teraz potrebujeme niečo iné. Keď však veci urobíme na silu, tak môže sa stať, že prosto niekde uviazneme.
Takže bolo to takto, také ako to bolo. Ďalší vlastne dátum je 20. až 22. júl, kedy vlastne Mars a Ketu bude v presnej konjunkcii. Presná konjunkcia bude 22. júl. Samozrejme zajtra, 13. júla 2025, bude retrográdny Saturn v nakšatre, ktorá bude o znovuzrodení a vlastne budeme možnosť mať trošku resetnúť život cez retrográdny spätný pohyb Saturna. 18. júl, retrográdny Merkur, takže komunikácia bude trošku zlyhávať a nebude to nahrávať týmto rôznym výpadkom, či už elektriny, alebo nehodám, alebo takto. Takže toto sú zatiaľ takéto dátumy, ktoré tam sú. No a pozerala som sa ešte na tie cestovné kancelárie, ako to vlastne je, aké sú narodenia týchto firiem. Je to zaujímavé, pretože typ travel je narodená v znamení koňa. Rok koňa bude budúci rok, takže táto spoločnosť by mohla celkom prosperovať budúci rok. Avšak táto spoločnosť spolupracovala v tomto lete vlastne na tejto destinácii krízovej, ktorá sa vlastne udiala 10.7. So spoločnosťou Ryanair. Ryanair je vo znamení krysy. Je to potkan. Kôň a krysa sa ocitávajú v presnej opozícii. To znamená, že pre túto spoločnosť nie je priaznivá táto letecká spoločnosť. Je to naozaj tak, tvorí to určitú opozíciu, presnú opozíciu. Spoločnosť Happy Travel, ktorá skrachovala údajne nedávno, tak je narodená v znamení krysy. A všimnime si, že budúci rok je rok koňa, opozícia koňa je krysa. Takže tento rok už pomaly vrcholí had a pravdepodobne proste už táto spoločnosť začínala pociťovať nejaký úpadok a rozhodli sa takto nejako skončiť. Podrobnosti samozrejme neviem, ale samozrejme krysa je opozícia koňa, budúci rok je kôň. Takže to je to, čo sa týka zvierat. Naozaj to pracuje. Poznala som jedného pána, ktorý áno, tiež si našiel spolupracovníka, ktorý v podstate tvoril jeho opozíciu, presnú opozíciu. A mal takú otázku, prečo sa mu nedarí, prečo to nejakým spôsobom nejde. No pretože tam mal človeka, ktorý vlastne ho iritoval, oni tie opozície, áno, môžu sa nejakým spôsobom doplňať, ale v tej čínskej astrológii je to tak, že sa to neodporúča. Jednoducho sa to neodporúča. Takže áno, prosto tá astrológia je presná a nepustí. Takže je to tak, je to naozaj tak. Takže takto som si to pozrela. No a všeličo sa samozrejme teraz deje. Naozaj je to karmické čistenie. Nejaký kňaz v Taliansku spáchal samovraždu teraz. Teraz v nejakej nemocnici proste robili ľuďom vyšetrenie na kolonoskopiu a omylom do nich dali nejakú toxickú látku, nejaký formaldehyd. Bratislavská nemocnica nejaká. Nie kontrastnú látku, pomocou ktorej by videli ako pohyby tej kamery, ale dali tam nejakú ničivú látku.
Všetci samozrejme skončili proste v kritickom stave. Takže to je to, čo sa teraz miesti a mieša. Počúvala som aj Jackovského. Jackovský vlastne hovorí, že Slováci, Rumúni, Lotyšci, Maďari budú tvoriť odpadlícku časť Európskej únie. A hovorí, my tam budeme, ale aj nie, pretože toto sa týka aj Poľska. Takže hovorí, bude taký blok tých lepších štátov a potom bude taký blok tých odpadlíckých štátov a tam budeme aj my. A hovorí, že budú nejaké peniaze zmrazené, prosto Poľsko, Slovensko nejaké peniaze dostane a potom sa to zamrazí, pretože budeme raziť svoju politiku a prosto toto už sa vlastne deje. No a takže hovorí, budeme tam aj nebudeme tam zároveň. Samozrejme hovorí aj o rozohraní tých oných bojoch. Takže v rámci Irána a Izraela som vám hovorila, že sa to tam tak tvorí to proste im určitú tiež opozíciu v tej čínskej astrológii, takže sa to irituje a bude sa to iritovať naďalej. Jackovský teraz predpovedal, že Izrael zaútočí na miesta portové, to znamená prístavné, a už to aj prebehlo. V našich médiách som nepočula ani slovo o týchto útokoch. Nič také sa nepísalo, ale Jackovský už vysielal, že už sa to uskutočnilo a že áno, bol takýto nájazd. Takže áno, tieto jeho vízie vychádzajú. Proste on to ťahá z nejakého ako keby súboru a vidí to tam. Proste vidí to tam. Takže do konca roka ešte prebehne všeličo. No a vlastne celý ten júl sme v Kalsarpe joge, takže vlastne je to karmický čas a je to karmické čistenie, ktoré ale musí nastať a po ktorom sa zjaví pravda. Takže, priatelia moji milí, dnes iba také krátke video, takýto krátky súhrn pre vás, že čím prejdeme a čo sa bude diať. No a Jackovský ešte hovorí, že keď sa napojil na rok 2050, tak tam povedal takú zaujímavú vec, že mestá budú privátne a budú ako keby sprivatizované veľkými korporáciami a budú to ako keby súkromné mestá, nebude sa dať dostať z jedného mesta do druhého. Niektoré budú niekomu vyslovene patriť, niekto si ich kúpi, niektoré budú normálne, niektoré budú takéto sprivatizované. No a mne napadá vlastne, že áno, takto to bolo v minulosti, boli tie hradné brány, takže keď chcel prísť niekto do mesta, musel zaklopať, zaplatiť daň. Takže vlastne áno, bolo to tak niekedy v minulosti a je to proste, takto to videl Jackovský. Takže ja sa s vami rozlúčim pre dnešok, majte sa krásne a buďte nohami pevne na zemi, uzemňujte sa, pracujte s telom, pretože keď máme v poriadku telo, tak je to nádhera, proste máme veľmi dobrý pocit zo života a všetko ide oveľa, oveľa ľahšie. Tak, mne už blbne aj telefón, trošku mám ho horúci, takže dnes to nechám takto, nechám to krátke a pozdravujem vás. Užívajte si slnko. Bye bye.